bonus, ktorý je aj v programe. Ja by som teraz poprosila, aby sa išlo zhasnúť. Nasledujú dve posledné skladbičky, dve posledné piesne, dve posledné kolegy. Ľudová hudba pod vedením pani učiteľky Veroniky Kopečkovej nám aj so svojimi spevákmi predvedie koledy s názvami Štedrý večer nastal a známu pieseň Tichá noc. Ja vás prosím, ak niektorú z týchto piesní poznáte, možno poznáte, tak sa k nám pridajte. Ja vám ďakujem teraz už za vašu láskavú pozornosť. Želám vám, aby Vianoce vaše boli pokojné, aby ste sa stretli s ľuďmi, ktorých máte radi, aby ste cítili vzájomnú podporu v rámci rodiny, aj v rámci svojich priateľov, aby darčeky potešili, aby ste nemali toľko veľa darčekov, teraz budem zlá, aby ste nemali tak veľa darčekov, že nebudete vedieť, ktorého darčeka sa skôr dotknúť, ktorý darček najskôr rozbaliť. Myslím si ja osobne, že tých darčekov nie je treba veľa, lebo potom nevieme vychutnať krásu toho, že nám niekto uhádol naše želanie, alebo že nás potešil niečím veľmi pekným. Takže by som chcela poprosiť, nekazte svoje deti. Nepíšte Ježiškovi o veľa darčekov pre deti. Píšte Ježiškovi pre také darčeky, za také darčeky, ktoré naozaj budú srdcu milé a naozaj potešia. Ja vám želám, gazdinky, aby vám nič nezhorelo pri príprave a nebojte sa toho, keď nebude všetko úplne na 100% čisté, vyleštené. A keď niečo vám zhorí, kašlite na to. Tešte sa z toho, že máte okolo seba svojich ľudí. Ja vám ešte raz ďakujem za vašu láskavú pozornosť a pridajte sa ku koledám.
Ďakujem za vašu láskavú pozornosť a minulý rok som to už povedala, prosím vás o jedno. Všetko, čo robíte, robte s láskou. Dovidenia, dobrú noc a šťastnú cestu.